V druhom zápase play-off Bystričania využili v Steel Aréne prvú príležitosť. Košickí obrancovia neobsadili voľného Freehaufa, ktorý v 4. minúte premenil bulíkovú prihrávku. V ďalších minútach si Košičania vytvorili miernu prevahu, ktorú využili pri vylúčení Padova, keď obranca Špelda prudkou strelou vyrovnal. V 10. minúte prišla druhá príležitosť hostí. Z rýchleho protiútoku Tománek premenil na druhý gól Pardavého prihrávku. Bystričania hrali podobne ako v úvodnom zápase série dôrazne v osobných súbojoch, no boli často vylúčovaní. V 14. minúte v presilovke vyrovnal Fight. V úvode druhej tretiny mal veľkú šancu Biro, ale hostia sa nepresadili ani pri presilovke o dvoch hráčov. Na druhej strane narastajúcu hernú prevahu Košičanov využil v 27. minúte Grman. V ďalšom priebehu druhej tretiny pribudali šarvátky a trestná lavica sa plnila 10-minútovými vylúčeniami. Ďalšiu z presiloviek zužitkoval v 35. minúte domáci Bartoš, ale v predposlednej minúte druhej tretiny pri hre 4-4 znížil Dian na rozdiel gólu. V 43. minúte po najkrajšej akcii zápasu Kopeckého prihrávku trafil Sikora do odkrytej bránky a skóre bolo spečatené. Favorizované Košice zvíťazili aj v druhom domácom zápase play-off znovu o 2 góly, tentoraz 5-3. Svojho súpera, ktorý však v Steel Aréne zanechal sympatický dojem, predčili najmä v streleckej aktivite v číslach 52-24 a do veľkej miery rozhodli aj využité presilovky. Domáci dali 3 góly z 11 pokusov, Banskobystričania neskorovali v 8 prípadoch ani raz.